Predávaj pozemky vo virtuálnej realite. Zvýš svoj zárobok a dosahy. 360-stupňová virtuálna prezentácia nehnuteľností. Pozrieš si, kde sú susedia, aký máš výhľad, kaďaľ pôjde cesta, či je blízko škola, škôlka, obchod, autobus a podobne. Takáto prezentácia funguje na počítači, mobile, tablete a ako vidíte aj vo virtuálnej realite. Takto dnes vyzerá najmodernejšia forma predaja pozemkov. Interaktívna, profesionálna, plne informatívna a hlavne šetriaca váš drahocenný čas. Záujemca vás kontaktuje už rozhodnutý, vediaci do čoho ide. A vy už nebudete len sprievodcom na obhliadkach realitných turistov. Makléri, ktorí takúto prezentáciu používajú, nepredávajú len pozemok. Predávajú zážitok, získavajú dôveru klientov a ľahko obhája aj svoju vyššiu províziu. Developeri si vďaka tomu vedia pozemok ukázať bez nutnosti cestovať aj z druhej strany republiky. Prezentáciu viem personalizovať podľa vašich požiadavok, vaše logo, fotky, prepojenia so sociálnymi sieťami, web stránkami a tak ďalej. Toto nie je ďalší moderný výstrelok. Toto je realitný nástroj, ktorý mení hru.